Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem návod na krásny vzorovaný šál s touto krásnou vlnou, ktorá mení otiene. Ako vidíte, je to v podstate veľmi jednoduchý vzor a napriek tomu krásny. Sú to dlhé stĺpiky a v podstate je to V-čkový vzor. Myslím, že tieto dierované vzory sú na takéto neskoré letné večery alebo začiatok jesene veľmi vhodné. Poďte sa so mnou pozrieť na postup a návod. Na tento krásny šál budem používať Fairyland vlnu. Je to priadza z Fedy, 150 gramové klpko a 370 metrov dĺžka priadze. Tu vidíte krásne farby. Tu je cena, ako vidíte, 5 eurové klpko. No a priadza je určená na trojky, štvorky, ihlice, háčiky. Ja budem používať klasický môj háčik číslo 6. Priadza obsahuje 72% bavlny a 28% polyakrylu. Háčik číslo 6 mám pripravený a na začiatok si nahodím násobok čísla 3 plus 5. Čiže u mňa to bude 20 očiek. 3, 4, 5, 6, 7. S tou šestkou to ide veľmi fajn. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Takže násobok čísla 3, čiže 15 plus ďalších 5 navyše. Teraz si nahodím a pôjdem do 5., 6., áno, 6. očka a do neho zapichnem háčik a uháčkujem tam 3 dlhé stĺpiky. Tak, to sú prvé stĺpiky, trojica stĺpikov. Teraz nahodím, dole vynechám 2 očká a do 3. očka uháčkujem znovu 3 dlhé stĺpiky. Takže do každého 3. reťazkového očka robím 3 dlhé stĺpiky. Dole opäť vynechávam 2 očká, tu zapichnem háčik a urobím 3 dlhé stĺpiky. No a takto budem pokračovať do konca riadku. Ostávajú mi 2 očká, čiže jedno vynechám a do toho druhého uháčkujem jeden samostatný dlhý stĺpik. Takže mám tu 5 krát trojicu stĺpikov a okrajové stĺpiky. Na začiatku je to teda reťazka a na konci stĺpik. Druhý riadok začnem 3 reťazkovými očkami, otočím a háčik zapichnem tu do prostredného dlhého stĺpiku, do toho očka nad ním. A uháčkujem dlhý stĺpik, reťazkové očko a druhý dlhý stĺpik. Nahodím a idem do tejto trojice a znovu do prostredného očka háčkujem toto Včko, ktoré sa skladá z dlhého stĺpika, reťazkového očka a dlhého stĺpika. Pokračujem ďalej, idem do ďalšej trojice a háčkujem dlhý stĺpik, reťazkové očko a dlhý stĺpik. Potom rovno si nahodím a idem robiť ďalšie Včko do prostredného stĺpika z predošlého riadku, háčkujem dlhý stĺpik, reťazkové očko a dlhý stĺpik.
A tu nakoniec príde jeden samostatný dlhý stĺpik okolo tejto reťazky zo začiatku. Ďalší riadok opäť začne 3 reťazkovými očkami a teraz budem zapichovať v podstate popod reťazkové očko z predošlého riadku, ktoré máme medzi stĺpikmi. A tam uháčkujem 3 dlhé stĺpiky. Takto sa to bude stále striedať. Buď trojce dlhých stĺpikov, alebo tieto Včka. V tomto riadku háčkujem do Včka trojicu dlhých stĺpikov. No a prichádzam na koniec. Posledná trojica dlhých stĺpikov. Je ich opäť 5. No a na ukončenie jeden samostatný dlhý stĺpik z vonkajšej strany. Pokračujeme 4. riadkom, 3 reťazkové očká otočíme a do stredného stĺpika z tých trojic budem zapichovať háčik a háčkovať Včka. Čiže vždy dlhý stĺpik, reťazkové očko a dlhý stĺpik. Budem pokračovať a ukážem vám, ako sa mi darí. Mám pre vás update. Tu už vidíte, ako vyzerá vzor a ako sa mi to krásne mení odtieň od ružovej. Prechádzame takejto sivej. Je to veľmi zaujímavé a háčkuje sa mi s týmto háčikom veľmi príjemne. Idem samozrejme pokračovať. Ešte mám veľký kus vlny. Tak a tu mám pre vás šál. No a ako vidíte, má už krásnu dĺžku. Tu vidíte prechody farieb. Od tej modrosivej sme prechádzali k oranžovej. No a šál už má približne 150 cm. Je to niečo cez 40 gramov priadze, takže je to veľmi ľahký materiál. No a na ukončenie urobím ešte dlhý stĺpik. A tu okolo reťazky z predošlého riadku ešte jeden dlhý stĺpik. No a teraz je riadok hotový. Takto sa mi stále dookola striedali Včka a potom tieto trojice dlhých stĺpikov. No a teraz musíme ešte skrátiť vlnu. Očko vytiahnem a utiahnem. Toto zašijem samozrejme, schovám aj začiatok vlny. No a v podstate bude šál hotový. Dúfam, že sa vám tento návod páčil. Ak áno, poteší ma váš palček hore. No a ak by ste mali chuť, popozerajte si aj ďalšie moje návody a nápady na kanály a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Uvidíme sa zasa na budúce, majte sa krásne. Ahojte.